No, pobukuj. No ešte. Ešte musíš celé mäsko pomukovať. Tak? Tak, poriadne. Ešte trošička, ešte musíš. Tak, celé. Pozri, takto otočíme. Vidíš, mäsko otočíme. No, ešte otoč. Tak? Tak, a ešte raz otoč. Super, ti to ide. Tak? Krásne, Minka. A teraz dáme do vajíčka. Namočiť. Tak? Tak. Perfektné. Perfektné. A teraz maminka spraví takto rezník. Páči, tu máš vidličku. Ojej. Nejde? No, nejde to. Ale ide. Nejde. Ale ide. Ide. Nejde. Počkaj. Tak. Ukáž? No. A teraz zober vidličku. Kde si ju dala vidličku? Tam. Tak. A takto pozri, maminka takto urobí. Tak. A otočíme. Už tam máme málo vajíčka. Ale to nevadí, to stačí. Vidíš? A ešte tam. Počkaj, Zlatík, počkaj. Dáme hneď do strúhanky, dáme. Drž mi tanierik. Tento tanierik drž. Tak, ty si šikulka, dobre. Už není. A teraz dáme sem. Už není vajco. Už není vajco a teraz môžeš tuto. No, pekne. Namoč. Daj strúhanku na mäsko. Tak. Si tam? Nie, muku už nie, Zlatík. Iba strúhanku. Tak. Takto maminka pomôže. Pozri, takto dáme, rozprestreme. Super. Vyhrň si rukaviky. No, vyhrň. Pekne si vyhrň sama, neboj. No, vyhrň. Tak. Ešte super. No a teraz zober mäsko a posypaj. Tak, posypaj. To nevadí. Pozri, aj maminka má, aha. No, aj maminka má, no. Posypaj. Tak? Super. Ešte a teraz otoč. Otoč mäsko. No, otoč. Tak? Ešte. Tak. Takto veľa posype maminka. Aha, veľa posypeme. Tak, pobúchame. A tak pobúchaj pekne. Tak, super. A ešte druhú stranu. Tak, ešte posypaj. Tak? Tak. A Pobúkame. Tak? Tak. A hotovo. A hotovo. Hotovo a daj tam na kopku. Na kopku daj. Daj, vyťahni mäsko. Nie, Zlatík, nie. Odtiaľ vyťahni mäsko. Zober mäsko. Tak? A polož, túto polož. Tak? Tak. Papa. No, tak. Perfektné. A zakývaj, zatlieskaj. Šikovná maminkina kuchárka, pomocníčka. Dobre, čau.